Zatiaľ, čo sa všetko zo svetového futbalu sťahuje do Brazílie, niektorí slovenskí reprezentanti sa stretli v Demiate pri Prešove, v rodnej dedinke Stanislava Šestáka. Ako nám s úsmevom povedal Stano Šesták, na exhibíciu v Demiate poskladal silnejší tím ako reprezentačný tréner Ján Kozák proti Čiernej Hore a Rusku. Ja som sa z toho smial, bavili sme sa s trénerom, ja som ho tiež pozýval. Takmer 6 000 divákov sa tlačilo na maličkom štadióne, aby videli Hamšíka, Škrteľa či Kucku. Je to obdivuhodné a sme radi, že tu môžeme byť. Keď sa to bude opakovať, tak vždy raz budem chodiť. Pre reprezentantov to však nebola žiadna prechádzka. Účastník prvej triedy Prešovského kraja im nič nedaroval zadarmo. Hviezda, nehviezda, prečo by sme si do nej nekopli? Nie, nebolo to tvrdé. V horúcom tempe bolo dôležité chladenie nôh a la SSC Neapol a takisto pitný režim, ktorý Martin Škrteľ dodržiaval priamo na ihrisku. Mimochodom Škrteľ aj Hamšík ukázali, že sú víťazné tipy. Keď reprezentanti prehrávali, jednoducho si prezliekli dresy. Žiadny športovec nemá rád prehry, tak takto vyhráme. A tak sa aj stalo. Demiata zdolala Šestákov výber 5-3, ale to vôbec nebolo dôležité.